Badajoz. No takto sa cestuje, prosím pekne, prvou triedou do Sapy na sever. Včera sme si vybavili lístky. 14 € stojí jeden lístok, 6 hodín trvá cesta. Takéto lôžko, takúto kabinku. Je to troška menšie, mám zúžené priestory, na kanta sa zmestím v pohode. Myslím, že je úplne luxusné cestovanie. Človek, keď cestuje 6 hodín a mal by to sedieť v autobuse, tak to takto sa mi to páči. Tak sa človek láhne a klíma ide naplno. Si to tu môžeš regulovať, môžeš nabíjať telefón. Čo si som pospal? Nutriboost. Dobre. Káva, energy drink. Tieto kávy, ale to sú šlehy. Sú také kávy, ty kokos. Dal na letisku jednu kávu a ma dobre vytriaslo z toho. Plus, ale šlapky som zabil, ty vole. Tie sú brutálne. Si asi ja nemám. Kokos. Ale všetci majú tie šlapky, ale zrovna ja, moje číslo nemajú, no. Tak na malé nohy. Vankušík mám ešte z letadla. Nová cesta. Dobrá, akože super, tieto spacie autobusy sú plná pecka, kokos a bagel jak jebnutý na zemi. A tu na už je dielo nachystané. Pozri, nádherné výhľady. A v horách, kokos, a už je tu aj chladnejšie, super. Čiže sme do hotela? Ideme sa ubytovať akurát. Okay, Mr. Bada. And a little key for you, and also I have information for you. Your breakfast tomorrow you have included. We serve stay here from 7 AM until 9:30 AM. Anh vừa chạy đến kia sao chạy đâu? I see, okay. Yeah. Room tour. Dobre. Vonia tu. Dobre, super. Čisté, erotickú túto vyhliadku. Kokos, ale vyhliadka super. Nice. Look at this. Tá vyhliadka je celkom dobrá. Kokos, tá sprcha je brutálna. Čo si šlape to, čo je za vintage? Brutálna. Dovidzenia. Celkom zaujímavé miesto toto Sapa, lebo všade sa tu stavia. Všade tu niečo stavajú. Všade dookola nás sú hory. A je tu konečne normálny vzduch. Normálne sa tu aj ochladilo. A že už ma nezalieva. Tak je dobré. Tak koľko sme nadmorská výška? 1534. Dosť dobré. Námestíčko celkom pekné. To sa mi páči. Mám tu aj drona so sebou, čiže budú pekné zábery. V Hanoji som nelietal, dáko moc som tam nechcel. Ešte budeme v Hanoji, možno sa mi podarí niečo, nejaké zábery, zrovna tam porobiť, ale teraz som nelietal. No. Ale tu polietam určite v Sape, lebo tu je to krásne, budú dobré zábery, určite. Máš kamošky? Našla kamošky. No, malé prdky si našla už. Že nás idú na hotel doprovodiť. Hladný som, treba niečo zjesť. To sú všetko iba reštaurácie? Kde sú také street foody? Ale fočka sú tu, všade.
Pozri, čo tu majú kokos, aha, údeninky, Ježiš. A ja viem, čo si kúpim. Ja keď sme tu boli pred 8 rokmi, alebo 6-7, sme si kúpili presne takéto údené mäso. To presne na severu predávajú. Na severe. Najviac na severe. A to sú geniálne mäsa, to sa ešte zohrieva nejako na grille. A oni sú, to je jerky beef, ale kokos, brutálne. Ja si tu na niečo zjesť. Tak, ne, to už nová. Imunáš vybitý. Nová. Dal som si nudle s nejakým hovedzím. Objednal som si aj fočko, ale mi neprišlo. Prišlo, baby porcia. No to je baby porcia, ale to nie je fočko. Mám nudle s hovedzím a Zuzka má klasika fočko. 15 za pani. Reštika, no to ja si myslím, že toto už čo sme tu na, tak to máme dobrých, už sme 20 pojedli za ten čas. Ideme na to. Čo to je reštaurácia trojposchodová? Hello. Thank you, thank you. Úžasné miesto, fakt krásne, musím uznať. Také čisto turistické miesto. Ja, man! Ja, man! Dobrý spot, sa mi to páči. Ideme na to. Čerpám Zuzkin internet. Ja vypnem a nebudeš mať nič. Pozri na to, to je nádhera. Hej hotel. Hej hotel. Hello masáž, to už sme to dlho nemali. No, asi sa bál, že nebudú žiadať. Pozri, aký kotel, ty vole, pozri, to je na grilovanie. Aha, city smoker. Udiareň, brutálna. Hello, please help me, I am underwater. Kaprisko. Tak ty si dobrá štuka. Sa vidia a oni sa vidia. Nazdar. Kamarát, tak tohto dinosaura by som ti povesil na vajca. Kokos. Také by ťa zahryzla konec. Ti odrízne aj nohu. Schönen guten Morgen, priatelia, zo Sapy, krásnej Sapy vítame, znova máme ďalší deň. Chlapci tu už idú od 6. bomby, od 6. sa tu idú bomby. Máme dosť nabitý deň, keďže už máme 10:30, tak musíme dať troška gazu. To tu je za kvet, riadny kvet. Ideme po bike. Skúšať si motorku a naša prvá zastávka je Fancy Pampík. Šlo vajco na vandrovku. Dobre, máme motorku. Dve vajca na vandrovku. Hello. Mohol kľudne aj tú silnejšiu motorku zobrať. 160.
Ale dobre, však takto ide zatiaľ. Uvidíme horských priesnikov, ako bude zvládať. Ale zatiaľ je dobrá. Zatiaľ to ide, cesty sú také azijské. Uvidíme neskôr. Customers, Lady Hill Resort. please put your tickets at the official ticket counters of the Ticket tourist. checkpoint. Tu je aha 850 000 lístok. No presne o tomto som hovoril. Gičoland. Ako vyzerá to riadne pekne, super to vyzerá. Tu na mamut. Mamut v horách. A tu sú chory z Madagaskaru. Tu sú nejaké pštrosy toto, alebo čo to je? Halus, jak to vyzerá. Strašne haluzné, ale tento mamut je brutálny. Len, čo ja viem, sa mi to tak dáko hodí. To čo? Aha, to je lemúr. Dobre, to ti hovorím. Sú lemúre. Pozri. Kokos, ale mamut je brutálny. Ešte to zahádzali nejakým machom. To je podľa mňa urobené. Hej, to je nejaká sieťovina tu na tom je mach. A no, treba to polievať, aby to zaráslo. Pozri, úžasné. No len moc sa mi to tu nehodí. Lemúre. Aha, tam je čo za zver. Strašný bizar toto. To sú Vietnamci, no. No, toto je pekné. Ale makajú na poličku, ale super je. Teplota je úplne, že znesiteľná. Pozri, čo to je za tvor? Neviem, netuším. Neviem sa rozhodnúť, že čo to môže byť. To je presne hudba, ktorá sa hodí do hôr. Ale majú tu nejakú spartakiádu. To je ich tradičné preskakovanie bambusové. Sú to silné kontrasty tu na Strašný kulak to zví. posedíky, okerlíky, to musí byť. Sa dostať ako na lanovku asi, nie? Či tu príde po nás bus nejaký? Nevadí. Ideme. Niečo na pitie by som potreboval, niečo osviežujúce. Krasota. Cable car station. Malo byť ono, že dole. Tam by mala aj byť Zuzka. Snáď. Snáď! No. Yes. Thank you. Thank you. Vidíme, či sa dostaneme hore už dneska. Á, je to tu, je to tu. Tam máme lanovečku. Tak toto je akože brutálna diera pod nami. Presne toto ja potrebujem. Toto ja potrebujem. Na môj žalúdok. Ty kokos. Nie je zlé. Ježiš. Je vysoko strašne už. Nie už je zlé. Nie už je zlé. Už sa začínam potiť. Moja hata má aká vyhliadková väža. Toto nie je pre mňa. Toto nie je pre mňa. Tak ako som mal natočiť, no čo som mal vybiť šibu? Neviem, či to je úplne hore, ale brutálne stavby. Ako tu vonia fajne. Nejaké dolky, sladké dolečky. Pozri, to vyzerá dobre, 80 000 za dve. 3 franky. Za dve. Tu už majú troška vysokohorské prirážky. Sa mi tak zdá. Fočko 90 000.
Oktopus a vegetarián a oktopus, čiže to nie je slané. Ja som minula na sladkého oktopusa, to bolo vkusné. No, sladký oktopus bude určite vynikajúci. Tu, kým sa dostaneš na miesto, to prejdeš cez milión obchodov, cez atrakcie kadejaké. Fancy Pan Summit, áno, tam chceme ísť. Ale fočko, že 90 000 sa posrali. Normálne 30-40 000 stojí fočko. To je zaťahnuté. Ale išli sme cez brutálnu priepas. To bolo dobrých, tak ja neviem, 150 metrov. Strašne vysoko. Ako sa mi... Strmáky. Dobre, ženská povedala, že iba kilometr. Iba kilometr po tých schodoch. Toto bude dobré kardio. Čo by Tomeko nezdolal? Však idem zo švajčiarskych Alp. A pár schodov. A pár schodov má neskole. Možno. Je to čoraz strašne tieto schody. Fúha. 2057. Vidno to? Ale je tu pomerne teplo. Ako, pozri, som v košeli a je tu teplo. Fuj, ty kokos. Pozri, aký Buda. Je riadny. Je riadny. To je pre tých lenivých. My si to vyšlapeme na summit. Kokos na summit, ako to znie na summit. Kilimanjaro summit, Mount Everest summit. Ťažko sa mi dýcha. Ale teplúčko. Hýď spáť tu niektorí v zimných bundách. Chcem vidieť tú tvoju skrátku. Nie. Kulo. Chápeš? Ozaj. Tak ona vyjde, čo má problémy šlapať tu na poschodoch, ešte tam si musí dávať sprejčok. Kilometr som mal náskok, už sa nedýcha. Kulo hore si šla tu na vláčikom hore, tak maximálne. Aha, tu som nad Budhom. Aha, tu vidíš nad Budhom, tam je tam do Budhom. No. Kráčam, hej? Neverím, že nohami nejaký, i ale rukami. ty kráčaš tu na vláčik. Nemám sadla. peniaze na vláčik. Som tu skoro dušu vyplul. Pozri, aká hvízda. Jaká gviazdka. To je pre všetkých mojich Konrads. Pozri, ale tu máme tých gviazdek. To je však vietnamská plánička, daj. No to je ono. Pre všetkých súdruhov. 3143. No, viditeľnosť. Krasota. Škoda. Asi bolo treba prísť ráno. Nie teraz, po obede. Dronom asi tiež moc nepolietam tu, keďže je tu dosť ľudí a neviem, ako je to tu s dronmi. Veď viem, ale nevidím tu žiadne značky, že zákaz lietania dronov. Ale je tu moc ľudí, tak moc tu nechcem lietať. Keby tu bol nejaký taký spotik, že odkiaľ vyletím, ale čo, hamlu budem točiť. A tam Poliaci, kolegovia, sme sa stretli s nimi v lanovke, taký smiešný. Kde nestretneš Poliakov, všade na cestách. Výhľady. Ting-dang. Lebo to je Origoš Red Bull toto. Taký, že ťa vystrelí normálne, ti vyzuje aj šlapky. Ideme ho koštovať, dáme hodnotenie. Toto je presladený med. Origoš, tajský Red Bull. To je cukor. Samý cukor. Fú,
OK, beriem späť. Tak Zuzka išla teda s krátkou. Ale našla si dobrú skrátku. Ja som išiel naokolo. Entschuldigung. Ona si išla priamo to veľkou budu až tu na hore a ja som išiel tak troška naokolo. No, to na videu nebude vidno. No, podľa mňa to vidno. Neviem, to nebude vidieť asi moc na tom videu. Všetko skresluje. Tu možno. Ale dobrý výšlap. Fajne. Neviem, koľko schodov to povedal, že 1000 schodov, alebo koľko? 600 schodov? 600 schodov. Ja sa cítim, jak keby som vyšlapal 15 000 schodov. ...3134 metrov je summit. My sme vystúpali do 3000 metrov, sa mi zdá tak nejak. Dá sa ísť aj túra, je to dvojdňová túra tam. No, na to nemáme čas. Idem to vyskúšať s tým dronom a som zvedavý, či ma príde niekto zabačiť, či nie. Ideme na to. Celkom dobré výhľady. Z hora by to bolo ešte krajšie do toho summitu, no len bola tam hmla a strašne veľa zamestnancov tam bolo, neviem, či mi nezačali riediť na mňa, že tam lietam, možno by som tam mal problém asi. Tu na pohode nikto nič neriešil, kokos nemám už pamäť. Sa nám troška rozpršalo, teraz to stíchlo trocha. Takýto sexy prsí plášť. Uvidíme. Oh yeah baby. Funkčný. Ja bez prší plášťa. Verím, že už nebude pršať. No, ja tomu moc neverím. Zobačíme. Toť pumpa. Coca. It was quick. Very quick. To je sila kokos, ako títo Vietnamci sa dokážu baviť. Každý večer plné ulice ľudí, všetko vysvietené, hudba odšadiaľ, tancujú, spievajú nejaké národné tance. Nevidím ich chlastať moc, ale vidíš, ide to aj bez chlastu, no. Bez piva. Cez deň vidíš turistov a teraz domácich, večer domáci najviac. To je sila, aha, tu nám už robia. Group foto. No a takto všetky ulice vysvietené. Kokos Las Vegas. A tak to je Sapa, no. No a to takto žije každý večer. A teraz si ideme kúpiť niečo na oblečenie, lebo nám bola dneska celkom zima, dosť veľká, najväčšia. Takže si musíme ísť poobliekať. Bola dosť zima na skútri, musím povedať. To akože mega rozdiely. Dole v Hanoji 35 stupňov a vlhko 100%. Šialenstvo. Prídeš tu na... Cez deň sú horúčavy, ale večer proste chlad. Je to tak na mikinu, no ale možno aj tým, že dneska pršalo v podstate od poobedia. Ale
je aspoň lepšie, dá sa tu dýchať, dá sa tu žiť v tých uliciach normálne, nejak v Hanoji. Hello. Zuzka si kúpila mikinu, leginy, no ja klasika. Havajčanos. Kokos. Pol kila, skoro pol kila sušeného mesa, 13 frankov. 12-13 frankov. Domáča sa to do tejto zozy. Topka. Super. Topka, stropka. Úplný strop. Kokos. Sme prišli akorát do jedného obchodíku a ženská, tu na sa to všetko údí, tam sa to údí. Má takýto shop a tu sú už hotové z pred 3 dní, čiže čerstvé, nasušené. To je bravčové a hovädzie. No. Sladosti plava. Top. No. 3 dní udené mäso. Strop.